Okay. Takže trošku zaujímavejší tento. Áno, ja by som možno šiel priamo po tej vode. Fúha. Wow, pekne. Máme lepky. Na defekty máme lepky. Kurva, dosť pekne, vtáčky. Pusta. O, dobre to točí. Jak to vyzerá? Ha! Pohoda, ne? Moje kamery niekedy. Toto som si chcel odfotiť, viete, jak sme viac bol tie havrany. Ale vieš, keď sme to vynechali, že by sme išli cesto, tak by sme prišli o to, prečo sme tu išli, bo toto tu je, tá pusta, ne? Výborné. Pustatina. No, asi keď dojdeme fakt u tej čárne, to tam stojíme na pivo, bo to ešte je riadne ďaleko. V takom teréne. Mám to mať načo dosvetlo. Dvoch romaňací sa tu stajú, hej? Už mám veľa. Takže budeš robiť snímky, tak?